Všetkých, ktorí ste sa dnes rozhodli si so mnou zacvičiť, srdečne pozdravujem a vítam vás pri ďalšom videu zo série Prvá pomoc s jogou. To dnešné video bude venované pomoci pri bolestiach krčnej a hrudnej chrbtice. Mnohí z nás majú sedavé zamestnanie, kde sa celý deň hrbíme pri počítači alebo sa hýbeme málo a často aj nesprávne. Práve krčná a hrudná chrbtica by mali byť nositeľkami mobility a pohybu a práve preto je veľmi dôležité ich udržiavať v dobrej forme. Dnes si tieto časti spoločne rozhýbeme a ponaťahujeme, ukážeme si cviky, ktoré nám pomôžu zlepšiť ich stav a celkovú funkčnosť. Tak sa môžeme spoločne do toho pustiť. Dnes začneme v sede, nechám na vás, aký typ sedu si zvolíte, či to už bude sed na pätách, lotosový set alebo klasický turecký set. Dlane si položíme na kolená, vystrieme chrbticu a na chvíľočku zavrieme oči. Pokúsime sa pred cvičením trochu upokojiť a naladíme sa na rytmus nášho dýchania. Uvedomíme si náš nádych a pomalý výdych. Teraz si môžeme oči otvoriť, ale kto chce, môže si ich pokojne nehať aj zatvorené. Hlavou začneme opisovať polkruhy smerujúce od jedného ramena k druhému. Pomaličky začíname prebúdzať všetky svaly, ktoré nám pomáhajú pohybovať krkom. Pomaly z jednej strany na druhú. Môžeme dokončiť. Teraz prejdeme s nádychom hlavou do jemného záklonu a s výdychom do predklonu, kedy brada smeruje k jamke na krku. Nádych, záklon, ramená sú stále čo najďalej od uší. Výdych, predklon. Nádych dozadu. Výdych, brada k jamke na krku. Ešte dvakrát, nádych. Výdych. A posledný krát s nádychom dozadu. S výdychom dopredu. Opäť sa vyrovnáme. A tentokrát budeme hlavu ukláňať najprv k jednému ramenu, potom k druhému. Ako by sme ucho chceli položiť na naše rameno. Nádych do jednej strany. Výdych do druhej. Nádych a výdych. Pomaličky kontrolovanie, ešte posledný krát. Teraz, keď hlavu ukloníme k pravému ramenu, priložíme pravú ruku na ucho a pomôžeme si jemným protitlakom. Aby sme toto natiahnutie zintenzívnili, ľavú ruku môžeme vystrieť do strany a chvíľočku podržíme. Uvedomujeme si všetky svalové partie, ktoré sa nám v tejto pozícii naťahujú. Ľavú ruku môžeme uvoľniť a hlavu tentokrát viacej natočíme do pravej strany, k pravému ramenu a zohneme ju viacej dole.
Dlaňou sa chytíme za temeno hlavy a opäť vytvárame jemný protitlak. Aj toto na chvíľočku predýchame. Veľmi pomaličky uvoľníme ruku, zdvihneme hlavu a vrátime sa na stred. Čaká nás ten istý úklon, ale na druhú stranu. Čiže hlavu ukláňame doľava, ľavou rukou sa chytíme z boku a vytvoríme jemný tlak. Pravú ruku vystrieme do strany. Vystretú ruku môžeme uvoľniť a hlavu pootočíme doľava a nasmerujeme dole. Opäť dlaňou trošku zatlačíme a všímame si, že sa trošku zmenili svalové partie, ktoré sa naťahujú. Pomaly uvoľníme ruku a vrátime sa na stred. Narad prichádza rozhýbanie ramenných kĺbov. Položíme si prsty na ramená a začneme opisovať lakťami kruhy najskôr do vonkajšej alebo do zadnej strany. A teraz smer zmeníme, lakťami opisujeme kruhy dopredu. Zahrievame všetky svaly okolo ramien, lopatiek a venujeme sa aj veľkej skupine svalov trapézom. Môžeme pomaličky dokončiť, spustíme ruky. Pri ďalšom cviku si pomôžeme jogovým pásom, ale pokojne môžete použiť aj akýkoľvek opasok. Natiahneme si ho zhruba na metrovú vzdialenosť, ruky sú vystreté, tak aby sa nám pohodlne dal preniesť až za chrbát. Stále sú vystreté ruky a opasok je napnutý. Prejdeme dopredu a s nádychom dozadu. S výdychom dopredu a ešte niekoľkokrát dozadu a dopredu. Posledný krát s nádychom dozadu, s výdychom dopredu a uvoľníme. Opasok môžeme dať nabok, dneska ho už nebudeme potrebovať. Pri ďalšom cviku si ľavú nohu vystrieme do strany, prsty nasmerujeme smerom hore a pravá päta ostáva v trieslach. S nádychom sa vytiahneme za rukami, aby sme sa narovnali, a s výdychom prejdeme do úklonu. Snažíme sa naťahovať za vystretou nohou. Chvíľočku tento úklon podržíme. Pohľad nasmerujeme hore. Môžeme sa pomaličky vyrovnať. Ľavá ruka ale ostane stále v blízkosti vystretej nohy. Pravú ruku si dáme za hlavu. S nádychom lakeť otvoríme do strany a s výdychom sa pokúsime tým pravým lakťom priblížiť k ľavému kolenu. S nádychom sa vrátime hore, pozrieme hore a s výdychom klesáme. Nádych, otvárame lakeť, pozrieme hore a s výdychom lakeť ku kolenu.
A ešte posledný krát nádych hore a s výdychom ku kolenu. Vyrovnáme sa a vymeníme si strany. Ľavá päta ide k trieslam, pravú nohu vystierame do strany, prsty smerujú hore. S nádychom sa vytiahneme a s výdychom úklon k vystretej nohe. Cítime, ako sa nám naťahuje celá ľavá strana nášho tela. Ťaháme sa čo najďalej. Vôbec nie je potrebné, aby sme sa dotkli prstov na nohách. Každého to môže pustiť inám. Chvíľočku podržíme. Pomaly sa vrátime hore, pravú dlaň oprieme o podložku a ľavú si dáme za hlavu. S nádychom sa pozrieme hore a s výdychom lakeť smeruje k pravému kolenu. Nádych, dvíhame sa. Výdych dole. Nádych. Výdych. A posledný krát. Vyrovnáme sa a prejdeme si do pozície mačky na všetky 4. V tejto pozícii si skontrolujeme naše postavenie. Ramená majú byť priamo nad zápestiami a bedrá priamo nad kolenami. Vyrovnáme chrbticu. A tentokrát nebudeme robiť klasický mačací chrbát, ale pokúsime sa krútiť trupom aj hlavou zároveň. Pohyby budú smerovať do všetkých strán. Zmeníme smer. A po chvíľočke dokončíme a zostaneme v rovine. Teraz budeme rukou opisovať kruhy a náš pohľad bude tento pohyb sledovať. S nádychom ideme hore rukou, dozadu a opäť dopredu. Nádych hore, dozadu a s výdychom naspäť. Ešte párkrát nádych dozadu. Výdych naspäť, posledný krát. Tentokrát rukou zastaneme hore, na chvíľočku to podržíme a pozeráme za ňou. Pomaličky ju môžeme zložiť a skúsime teraz pravú nohu priniesť dopredu. Prsty na nohách sú zároveň s prstami na rukách. Pravú ruku na chvíľu vrátime znova hore a v tejto jemnej rotácii na chvíľu vydržíme. Pomaly pravú ruku spustíme, položíme ju na podložku, prsty zadnej nohy zaprieme do podložky a koleno zdvihneme. Dostávame sa do takzvaného vysokého výpadu. Pravá ruka teraz zostane dole a s nádychom dvíhame ľavú ruku. Nasmerujeme ju k stropu a pozrieme sa za ňou. Aj túto rotáciu na chvíľučku podržíme a predýchame. Ak by to bolo pre niekoho príliš náročné, môže pokojne to koleno zadnej nohy nechať opreté o podložku. Pomaly sa vrátime, položíme opäť dlane, zanožíme aj pravú nohu, pozícia dosky. Z tejto pozície zdvíhame hore zadok a prechádzame do strechy. Tu sa môžeme na chvíľočku uvoľniť, ponaťahovať, poprešľapovať z jednej nohy na druhú. Predtým, ako spravíme to isté na druhú stranu.
S nádychom opäť prejdeme do pozície dosky a položíme obe kolena na zem. Znova sa dostávame do pozície mačky a čaká nás opisovanie kruhov, tentokrát ľavou rukou. S nádychom ideme hore, dozadu, pozeráme za tou rukou, s výdychom sa vraciame. Nádych hore, dozadu a s výdychom naspäť. Ešte dvakrát. Posledný krát necháme tú ruku na chvíľu nasmerovanú hore a podržíme to. Celé telo je spevnené. Na chvíľu ju zložíme dole a tentokrát medzi dlane prinesieme ľavú nohu. S nádychom sa na chvíľočku vrátime s ľavou rukou hore a rotáciu podržíme. S výdychom položíme ľavú dlaň, zaprieme špičku pravej nohy, zdvihneme koleno, ľavá dlaň ostáva na zemi a pravú smerujeme hore, pohľad za ňou. Pokojne dýchame, opäť platí, pre koho by to bolo náročné, môže ostať v nízkom výpade. S výdychom spúšťame ruku, položíme dlaň na podložku, zanožíme ľavú nohu doska a s výdychom strecha. Opäť sa na chvíľočku vydýchame. A tentokrát prejdeme niekoľkými krokmi medzi naše dlane s nádychom rovný predklon, vystierame nohy, chrbát, hlavu ťaháme dopredu. A s výdychom hlboký predklon, môžeme jemne pokrčiť kolena, hlava smeruje dole. Chytíme sa teraz za opačné lakte a úplne sa vyvesíme. V tejto pozícii trošku odľahčíme krčným stavcom, ktoré nesú váhu celej našej hlavy. Urobíme medzi nimi miesto a lepšie ich prekrvíme. Aby sme túto oblasť ešte lepšie uvoľnili, môžeme hlavou začať kývať, ako keby sme na niečo súhlasili. Hojdáme ňou dopredu, dozadu. A teraz ňou trošku aj pokrútime, ako keď hovoríme nie. Dobre, po chvíľočke dokončíme. Skúsime si teraz prepliesť ruky a dáme si ich dozadu za hlavu. S výdychom zagulatíme chrbát, lakťami smerujeme k holenným kostiam a s nádychom, ako keď prechádzame do rovného predklonu, vystrieme chrbát, vystrieme nohy, lakte smerujú hore. S výdychom jemne pokrčíme kolena, zagulatíme sa, ohýňame hlavu, brada smeruje ku krku, lakte k holeniam. Nádych, rovný predklon, vystierame sa. Výdych, hlboký predklon, lakte dole. Nádych, rovný chrbát, lakte smerujú von dohora. Výdych, zatvárame sa. A nádych, ešte rovný predklon. Posledný krát. S výdychom lakte k holeniam. A spustíme ruky. Posledný krát sa narovnáme v rovnom predklone. A pomaličky klesáme zadkom k podložke, dosadneme. Ja sa teraz natočím k vám dopredu.
Nohy si uložíme tak, aby pravá noha bola prednožená, čiže je prečie ako tá ľava. S nádychom sa natiahneme za rukami a s výdychom spúšťame pravú ruku dole, zohneme ju v lakti a skúsime ju uložiť medzi naše lopatky. Ľavú ruku taktiež ohýname v lakti a vzadu za chrbtom sa pokúsime tieto naše dlane spojiť. Ja som povedala, že už dneska nebudeme potrebovať ten jogový pás, ale možno, že niekomu ešte poslúži. Ak by ste náhodou nedočiahli, môžete si pomôcť s týmto jogovým pásom a vytvoríte spojenie pomocou neho. Na chvíľočku vydržíme. Ten ľavý lakeť sa snažíme nasmerovať hore k stropu a priblížiť ho viacej k nášmu uchu. Chrbát je rovný. Po chvíľočke rozpletieme ruky, uvoľníme. Teraz nechám na vás, či necháte nohy takto prednožené, alebo podsuniete tú pravú nohu do začie, ľavú nohu navrch. S nádychom sa opäť natiahneme za rukami, spojíme dlane a spustíme ich pred našu tvár. Ľavá ruka ide zo spodu, pravá z vrchu a vytvoríme takéto prekrížené spojenie dlaní. S nádychom ich dvíhame, prejdeme do jemného záklonu a s výdychom zagulatíme chrbát a s predlaktiami sa dotkneme kolien. S nádychom záklon, s výdychom predklon. Ešte posledný krát, nádych, záklon, výdych, predklon a na chvíľu v ňom ostaneme. Ruky ako by sme sa snažili oddeliť alebo rozpliesť, aby sme lepšie precítili, ako pracujú svaly medzi lopatkami. Chvíľočku držíme a dýchame. Po chvíľočke sa vrátime, vystrieme a rozpletieme aj ruky, aj nohy. Tentokrát prednožíme ľavú nohu, pravá je v začie. S nádychom ruky hore a s výdychom spúšťame ľavú ruku, zohneme ju v lakti, dostaneme medzi lopatky a zohýname aj pravú ruku. Vzadu za chrbtom sa skúsime chytiť. Chvíľku dýchame. Pomaličky môžeme spojenie uvoľniť a nohy teraz opäť nechám na vás, či ostávajú takto, alebo tentokrát podsunieme ľavú pätu k nášmu boku, pravá noha ide zhora, s nádychom hore, spojíme dlane, s výdychom ich prinesieme pred našu tvár, tentokrát ide zo spodu ľavá ruka z vrchu pravá a chytíme sa za dlane. S nádychom záklon, s výdychom sa vyhrbíme, spájame predlaktia s kolenom. Nádych dozadu, výdych dole. Nádych a výdych. Posledný krát. S výdychom predklon a na chvíľočku tu zostaneme. Opäť rukami, ako by sme sa chceli oddeliť.
A dokončíme. Vystrieme sa, rozpletieme a máme hotovo. Nakoniec si prejdeme do klasického skríženého alebo tureckého sedu. Položíme si ruky na kolená. S ďalším nádychom sa znova natiahneme hore. A s výdychom rotácia. Ľavá ruka na pravé koleno. Pravú ruku položíme dozadu a my sa pozeráme za pravé rameno. Chvíľu dýchame. Ešte jeden nádych. S výdychom sa pomaličky vraciame. Ľavá ruka ostáva na kolene. Na ľavé koleno položíme pravú ruku a prejdeme do takého vyhrbenia, do predklonu so skríženými rukami. Jeden nádych a výdych a s ďalším nádychom sa narovnávame. Tentokrát pravá ruka ostáva na kolene a ľava ide dozadu. Rotácia do druhej strany. Pozeráme sa za ľavé rameno. S výdychom sa opäť vraciame. Ľavá ruka na pravé koleno. Na chvíľočku opäť tento predklon. A už sa iba vystrieme. Ruky si položíme na kolená a na chvíľu zavrieme oči. Pokojne dýchame, dostávame sa k záveru našej lekcie. S posledným spoločným nádychom vedieme ruky hore. Spojíme dlane a s výdychom ich prinesieme pred náš hrudník. Ja vám ďakujem za ďalšie spoločné cvičenie a čoskoro sa vidíme opäť. Namasté.